Jačka. Tu má krajská Jačka. Zajebávam si celý deň. Nemám čo robiť. Pijem, fajčím, zajebávam sa. Takto je môj rozhovor preto. Týchto ľudí nemám rád. A chcel by som ich vypál. Takže mám jednoho rád. To je Švajdo. Švajdové maslo som niečo kúpil. Ja to ukážem. Kúpil som mi nový mobil, aby mal čo volať. Podíte sa, ľudí som. Tu máš Švajda, nový mobil tvojej mamky. Švajda. Hecno, pičo! Ja mám zadí jej kokota. Švajda to si odjebe, lebo to je vyjebaný kokot. Švajda, to je za 29 mobil. Nevadí. Asi pripravím. To je moja lebačka. Veľký pičíra. Čuvačka. Teraz som si pil Lukáša za gule. Vyjebal mi úplne magule. Musíme jesť. Konec.